Keď sa na to pozrieme tak bližšie, na tie jednotlivé web stránky, tak vidíme, že tieto web stránky sú svojím spôsobom obsiahle, obsahujú informácie, ale v ničom sa dramaticky nelíšia od iných bežných web stránok, ktorých máme po slovenskom internete veľa. Web stránky ministerstva výstavby nie sú web stránkami, ktoré by zabezpečovali informovanosť pre verejnosť, ale zabezpečujú aj rozsiahlý rezervačný systém. Možno, že keby si páni a tí pseudoodborníci z toho inštitútu dali trošku záležať, možno by to zistili aj sami. Rezervačný systém môže byť položka, ktorá sa môže skrývať za určitým navýšením tej kúpnej ceny za tú web stránku, ale rozhodne nemôže byť položkou, ktorá kúpnu cenu dotiahne až na 2 milióny 200 korun. Neexistuje taký rezervačný systém, ktorý by mohol dávať predpoklad na takúto cenu. Tento rezervačný systém bolo potrebné samozrejme dostatočne zabezpečiť. Ďalšia vec, tento rezervačný systém obsahuje grafický kód pre overenie. Je to ochrana proti útoku cez počítačové roboty. Možno to poznáte, je to taký pokrivený text. A samotný grafický kód asi navýši cenu web stránky na 2 milióny 200 korun. Po ďalšie, web stránky spadajúce pod regionálny operačný program obsahujú závažné bezpečnostné chyby. Je konkrétne o stránky www.rob.sk a www.nosrr.sk. Útočník môže proste do stránky vložiť vlastné parametre a tým pádom zobraziť na stránke veci, ktoré tam pôvodne neboli zamýšľané. Netreba na to ani skúseného hackera, netreba ani na to skúseného programátora. Bolo potrebné riešiť kapacitu servera, ktorá musí byť dostatočná, keďže už v prvej hodine funkcie tohto servera sa prihlásilo vyše 100 000, alebo teda sme zaznamenali 600 000 otvorení a server napriek tomu neskolaboval. Server môže byť položka, ktorá opätovne navýši cenu o nejakú hodnotu. Každopádne server nemôže byť v žiadnom prípade položka, ktorá dostane cenu na 2 milióny 200 korún, pretože taký server sa, jeho cena pohybuje rádovo od 2 do 6 tisíc eur a jeho mesačná prevádzka môže byť vrátanie správy administrácie 1000 eur. Čiže keď si to takto zoberieme, tak tá cena 2 milióny 200 sa nikde nejako nevyskytuje.